Láska. Jarka, prepáč mi to. Musel som na to stretnutie ísť, nešlo to inak. Ale priniesol som ti toto, pozri. Môj najcenejší komiks. Spider-Man z roku 1983. Je to chybný výtlačok, pretože Spider-Man tam má dve hlavy. A ešte som ti priniesol DualShock ovládač na nové plejko. A ešte som ti priniesol... Nie, ďakujem. Nie, prosím. Jaruš, naozaj ma to divadlo mrzí. Môžeme si to vynahradiť napríklad dnes večer. Čo ty na to? A potom pôjdeme spolu do reštaurácie na nábreží. Vieš, do tej, kde si mi prvýkrát dala. Viem. Viem, ktoré. No tak ako? Už sa na mňa nehneváš? No tak... Záleží... Od čoho? Záleží od toho, ako si sa mal na tom stretnutí? Čo ja viem. Normálne. Nič moc. Hviezdila tam tá tvoja Greta? Ale. A vlastne ani nie. Vôbec napríklad nevedela, že v meste Tromso v roku 1974 založili Tromso study, no, ktoré sa venuje epidemiologickému výskumu. Takže ty výskumu. Vlastne už ako... Už nechceš, nie? Koho? Gretu? Ale čo si sa zbláznila, Jarka? Ja chcem iba teba. Lebo je hlúpa ako baganča, čo? No tak to som zase nepovedal. Si to neposar, dobre, teraz. Jaruš. Dobre. Tak dávam ti ešte jednu šancu. Počúvaj, tak dnes večer teda môžeš naplánovať. Doktor Rodas, prepáčte, máme prípad. Rýchlo, poďte. Si dáme vedieť. Ide. Dobre.